i na kostole priznaním sa ku Kristovi a pripomienkou krstu, pri ktorom nás kňaz poprvý raz poznačil znakom kríža. Apoštol Pavol hovorí: Ježiš Kristus sa uponížil, stal sa poslušným až na smrť na kríži. Preto ho Boh nad všetko povýšil a dal mu meno, ktoré je nad každé iné meno, aby sa na meno Ježiš zohlo každé koleno v nebi, na zemi, v podsvetí, aby každý jazyk vyznával: Ježiš Kristus je Pán, na slávu Boha Otca. Naša pomoc v mene Pánovom, ktorý stvoril nebo i zem. Pane, vyslíš moju modlitbu. Modlíme sa. Pane, Svätý Otče, Všemohúci a Večný Bože, prosíme ťa, požehnaj tento kríž na našom kostole, aby nám bol ochranou a priviedol nás k spáse. Každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom, a neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Pán s vami. Nech vás na príhovor Panny Márie, svätého Jána Nepomuckého, svätých Cyrila a Metoda ochraňuje a žehná Všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Pochválený buď Ježiš Kristus. Tak to ma všetko nevidia. Pomaly to máš. Už šampanské strieľa. Tak to ma všetko nevidia. Pomaly to máš. Už šampanské strieľa. Pomaly to